Tak, čau milí taliančinári. Dnes si ozrejmíme v tomto krátkom videu rozdiel medzi slovesom correre a scorrere. Talianské sloveso correre znamená bežať. Čiže použijem ho vtedy, keď chcem povedať, že vykonávam šport, čiže beh. Môžem napríklad povedať ogni mattina vado a correre. Každé ráno chodievam bežať, behať, čiže vykonávať tento šport. Pozor ale, keď vsunieme pred sloveso príponu s, čiže toto s bude jeho súčasťou, čiže scorrere, to znamená, že napríklad ako môžete vidieť za mnou, rieka tečie. Čiže il fiume scorre. Takisto aj keď tečie voda z vodovodného kohútika. L'acqua scorre dal rubinetto. Čiže correre, scorrere. Dávajte na túto vec pozor. Ja vás pozdravujem a pozývam vás týmto videom aj na moju lekciu naživo v stredu, kde si preberieme predložky. Ešte ahoj, krásny deň.